Nazdravte ľudia, moje meno je Gorca, vítajte pri novom videu a tým je unboxing. Dneska budeme unboxingovať túto headset súpravu sluchadiek od značky Trust, ktorá mi dodala firma Trust, za čo som veľmi vďačný úplne, že wow. Veľmi pekne ďakujem, Trust, ľubím vás. Ale nie, robím si srandu, kúpil som si ich sám. Ale kúpil som ich vo veľmi kvalitnom hudobnom obchode, kde majú veľmi dobrú elektrotechniku. Veľmi odporúčam všetkým youtuberom alebo fotografom, hocikomu proste, kto potrebuje nejakú elektrotechniku, pretože je tam to. Ako viem, nie je to nič ako moc, ale vždycky som proste tu už natočiť nejaký unboxing, bol to môj sen proste otvárať to, proste nechať to tak úplne, to bolo pre mňa nočná mora, proste som to kúpil. Včera som ich kúpil a chcel som ich vlastne otvoriť, som ich vyskúšať, ale proste vrajím si, Gorco nie, vyčkaj do zajtra, natočíme to pre divákov, nech aj oni vidia ten pocit. Takže sú úplne nedotknuté, nepoškvrdené, to je toto blbosť, čo sa nedáva dole, sú panenské čisté. No. OK. No a sú to sluchatka značky Trust Ditbuzz GTX 10. A rozhodol som sa pre túto značku, pretože mám od Trustu už aj mikrofón a som s tým veľmi spokojný, takže prečo nie, ostanem pri tejto značke. A rozhodol som sa práve sluchátka, pretože tí, čo ma sledujú od začiatku, tak vedia, že som natáčal cez takéto sluchátka, čo sú úplne klasické, čo máte určite aj vy. Proste na telefón, proste takýto mikrofónik. A to si pamätám, s týmito sluchátkami som točil úplne prvý diel Until Dawn. Nemáte žiadnu pripínačku aj nič, to znamená, že ja som si to obtočil takto okolo. Som trošku chorý, pardon. Som si to obtočil okolo. Tu som si to nastavil, tak drží. A takto som proste rozprával, takto som hral, proste bolo to úplne muka. Potom neskôr som si už kúpil PS4 kameru, cez ktorú som natáčal ako mikrofón, to viete. To je celkom kvalitná, ale máme tu headset. Takže som rád, proste posunieme level trošku. Som čítal sú veľmi kvalitné, takže budem sa báť. Tak poďme na to, prichádza to historická chvíľka. No. What the? Môj prvý unboxing. Som tak šťastný. OK. Takže poďme na to. Tohto sa musíme zbaviť. Nožničky. OK. No, teraz zistiť, ako sa to otvára. Wow. A tu je milión tých lepeniek, samozrejme. Z každej strany, aby sa nepovedalo. Ale som rád, pretože tam písali aj, že sú kompatibilné s PS4. Takže je to super. No ako na to, koľko to stálo, tak wow. Ako nie je to žiadna špička, ale sú to klasické sluchatka. No poďte vonku. Tak tu sa ešte vybrať takto. No. Čo tu máme? Si nalepí na čelo. Máme tu úplne, že najdôležitejšiu vec z každého balenia. Áno, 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 manuál. Čo je? Blablabla, na komp. Hello. Vybavené. No poďme sa pozrieť na ne, také sluchadečka. Hop. Čo mi to tu bráni ešte? Odolepili fest. OK. Takže tu ich máme. Dúfam, že nebudem vyzerať ako idiot, ale sú vážne pekné. Pozrite sa sami. Pekné sú celkové. Ten mikrofónik sa mi páči. Taký špecl. Ale vážne pekné sú, páčia sa mi. GTX 10. Dáme si ich na oči, budem vyzerať ako idiot.
klasika, 2 jacky, jeden na zvuk, druhý mikrák. OK ľudia, dúfam, že sa toto video páčilo. Bol to môj prvý unboxing, som z neho vážne rád, proste taký čudný pocit, proste niečo otvárať úplne pekne, proste snažiť sa pomaličky krásne to otvoriť. Žiadne trhačky. Ale je to fajn. Tak dúfam, že sa vám páčil tento unboxing, samozrejme, ak sa vám páčil, tak hoďte like, nejaký komentárik a tí, čo máte podobné slúchatka, tak kľudne mi napíšte komentár, či ste spokojní, ale tí, čo si chcú kúpiť nejaké slúchatka, čo proste robia let's play, tak doporučujem trust me, it's a trust, yeah, damn nigga. Tak ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu, nazdro.